Človek bol stvorený na to, aby žil v spoločnosti s Bohom. Žiaľ, neposlušnosť prvých ľudí zapríčinila oddelenie ľudstva od Boha. Bolo to práve ako dve pobrežia oddelené od seba. Ale Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Pán Ježiš Kristus svojou obeťou na kríži stal sa mostom, čiže prostredníkom medzi Bohom a nami. Haleluja. Chváľte meno Hospodinovo, chváľte ho služobníci Hospodinovi, ktorí stávate v dome Hospodinovom, v nádvoriach domu nášho Boha. V Evanjelickom cirkevnom zbore v Petrovci prebiehala hudobná vianočná rozprávka. Okrem vianočnej hudby recitácií prítomní sa mohli na chvíľku vrátiť do minulosti a vychutnať nielen metaforicky tradičné Vianoce. V tomto období po zjavení, keď sme si znovu mohli sprítomniť tie radostné vianočné chvíle, ten pocítiť znovu ten duch Vianoc, a sme vďační, že ďakujúc aj tejto knihe, aj tomuto CD-čku, túto radostnú a pokojnú náladu Vianoc budeme môcť prežívať aj počas celého roku, keď si budeme môcť vypočuť tieto vianočné piesne, alebo siahnuť po tejto knihe a zaspievať si niektoré piesne odtiaľ, alebo prečítať si niektoré vinše, ktoré sa tu nachádzajú. Sieňou novej fary zneli vianočné melódie, vinše a koledy z druhého doplneného vydania zbierky vianočných piesní a vinšov pod názvom Tichá noc, Svetá noc autorky Kvetoslavy Benkovej. Ona nevznikla teraz nedávno, aj zbierať piesne som nezbierala úmyselne a účelovo od... neviem, pred dvomi rokmi alebo tromi, ale je tomu naozaj veľmi dávno, lebo som zároveň robila aj knihy o výročných udalostiach, v ktorom bolo zahrnuté aj vianočné obdobie, aj rôzne iné, aj povianočné, aj to o troch kráľov. Takže z tých piesní, ktoré som mala nazbierané, dokonca to bola aj moja diplomovka. Program prednesom spestrili detská skupina Petrovského cirkevného zboru, kvarteto z Oselenče, skupina Vox Humana a Milina Častvenová. Myslím si, že jednak táto zbierka, jednak CD platňa je veľmi významná pre nás, pretože sú tam staré koledy, sú tam staré vinše, sú tam príležitostné recepty na vianočné pochúťky. Teda je to mimoriadne dôležité, aby sa to zachovalo, aby bolo dostupné aj súčasným generáciám, pretože Kvetoslava to zbierala v priebehu 40 rokov, od 1973 až po súčasnosť. Takže si myslím, že aj kvôli tomu, že je to praktický základ našej slovenskosti a našej kultúry, ale aj preto, že si myslím, že ten duch Vianoc, duch lásky, porozumenia a pokoja je veľmi dôležitý vnášať do našich životov, do našich príbytkov aj počas celého roka. Bolo by dobre, keby sa
keby táto knižka zaujala, tak ako zaujala mňa, ja som ju s radosťou robila a potom sme prišli po to, že CD-čko, aby sa urobila CD-čko. CD-čko je dnes ťažko urobiť s málo peňazmi, a je tak, takže ja som nerobila nič nového, ale som sa posnažila, aby mi voľakedajší interpreti, aj voľakedajšie nahrávky v tom pomohli. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sa dočto, mám kocké detičky, detkovi a babičky. Radujme sa, plesajme. Na záver autorka spolu s dievčanskou speváckou skupinou z KUSu Petrovská družina za hudobného sprievodu Zdenka Makovníka zaspievali vianočné piesne. Ďakujte Hospodinovi, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. Ďakujte Pánovi pánov, lebo jeho milosť trvá na veky. Kniha Ester patrí do historických kníh Starej zmluvy. Kniha je zvláštna tým, že sa v nej priamo ani raz nespomína meno Božie, ale napriek tomu viditeľné je zvláštne Božie pôsobenie na záchranu jeho ľudu Starej zmluvy. Príbeh sa vlastne začína v paláci, kde kráľ Achasver si prijal, aby bola prítomná jeho kráľovná Vašty, a ona sa nezúčastnila tejto hostiny. Tak kráľ sa tu na veľmi rozneval a bola vyhodená táto kráľovná z paláca. V druhej kapitole, keď kráľ uvidel krásnu židovku Ester, korunoval ju za kráľovnu na miesto kráľovnej Vašty. Strýko, ktorý vlastne vychoval Ester, lebo jej rodičia zomreli, sa menoval Mordochaj a poradil Ester, že by nepovedala o svojom pôvode, teda že je židovka, na kráľovskom dvore. Mordochaj, alebo jej strýko, odhalil sprisahanie niektorých služobníkov proti kráľovi a povedal to Estere, ktorá potom túto správu preniesla kráľovi, ktorý bol samozrejme veľmi rád, že objavil sprisahanie proti nemu. Ďalej sa v 3. kapitole deje to, že jeden kráľovský minister, zlý, pyšný, ktorý sa menoval Haman, sa rozhodol, že by sa mu všetci kláňali. A to odmietol Mordochaj, ako ten, ktorý patrí ľudu Božiemu a má aj prikázania, že sa nebudeš kláňať nikomu okrem svojmu Bohu. Tak sa veľmi tento Haman nahneval na neho a rozhodol sa, že mu bude strojiť úklady, dokonca pôsobil na kráľa, že by vydal proti Židom príkaz, aby ich povraždili, celý národ aby likvidovali. Kráľovná Ester od Mordochaja zistila Hámanov plán zničiť židovský národ. Vtedy pripravila pre kráľa Ahasféra a Hámana hostinu, čo sa veľmi zapáčilo kráľovi. Ester povedala kráľovi, že Haman chcel ju, tu už vyznala, že je židovka, a jej ľud povraždiť, že by kráľa vlastne vôbec ani neoslovovala, ak by išlo obyčajne nejaké prenasledovanie,
ale keďže ide o vyvraždenie jej národa, takže musela reagovať a potom vlastne následne sa kráľ rozhodol tohto zlého Hamána, ktorý strojil tajné úklady a potom aj zjavne, dať obesiť na tej šibenici, ktorú pripravil pre Mordochaja. V 8. kapitole kráľ nemohol to rozhodnutie, ktoré už vydal, zmeniť o vyvraždení Židov, ale ho korigoval na taký spôsob, že dovolil, aby Židia sa mohli zhromaždiť a brániť. Potom prichádza tu do boja, Židia dostávajú sily a sa obránia a nebývajú vyvraždení, ale práve naopak nastáva veľké radovanie a je ustanovený sviatok Purim, aby aj ďalšie generácie sa radovali a ďakovali Hospodinovi, že ich vyslobodil cez takúto všelijakú situáciu a cez kráľovnú Ester, ktorá je vlastne hlavná postava v tomto príbehu. Skláňam sa pred Tvojim svätým chrámom. Pre Tvoju milosť a vernosť ospevujem Tvoje meno, lebo si zvelebil nadovšetko svoje meno a svoje slovo. Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom, aby šírili evanjelium, čiže radostnú správu po celej tvári zeme. V tom čase to znamenalo doslova cestovať po mnohých krajinách a šíriť evanjelium osobne. Dnes vďaka technologickým a technickým vymoženostiam sú na to i jednoduchšie spôsoby. Ide o kresťanské internetové rádio, teda o rádio, ktoré vysiela kresťanský materiál, kresťanské a duchovné piesne, tiež kresťanské relácie a kázne. A rádio, ktoré možno počúvať iba cez internet, teda nemáme frekvenciu, ale iba cez internet sa dá počúvať. Obsahy Rádia Radosť možno sledovať iba prostredníctvom internetu. Rádio vzniklo s cieľom sprístupnenia kresťanských obsahov slovenskej menšine v Srbsku, ale aj širšie. Program zaberá hlavne najväčšiu časť piesne. Sú tu anglické, slovenské, srbské a vôbec znamená piesne kresťanské. Máme tu relácie pre deti, relácie pre mládež, posolstvo dňa, čítanie kníh a tak ďalej. Spolupracovníkov máme dosť, sú to prevažne mladí ľudia, ktorí navštevujú cirkev, navštevujú zbory a chcú použiť svoje talenty, ktoré im Boh dal. A taktiež sú tu kazatelia, ktorí každodenne kážu evanjelium a hlásajú radosnú zvesť. Milé deti, nastúpte na vláčik radosti utorok o 10. hodine ráno, ako aj o 18. hodine. A naša cesta sa začína. Milujem usievať Boha piesňami a hudbou. Aj sama som zapojená do chvál v našom zbore a preto som sa veľmi zaradovala, keď som počula, že budeme mať kresťanské rádio, z ktorého bude 24 hodín denne odznievať chvály a usievanie nášmu Pánovi. A hneď som prijala návrh Vlastimíra, aby som sa stala časťou, lebo verím, že každé vyhovorené a odspievané slovo má vplyv a má veľkú moc. A tak chcem aj ja byť časťou toho vplyvu na uši mladých ľudí, alebo starších, alebo každý, kto potrebuje uši povzbudenie v chodení za Pánom, alebo niekomu, kto hľada, aby našiel Boha, alebo ak hľada nejaké odpovede, tak som sa zapojila, koľko mi to možnosti a moje schopnosti dovolujú do tohto projektu. Rádio Radosť vysiela 24 hodín, 7 dní v týždni a ponúka početné relácie v slovenčine. Priateľstvá, vzťahy, problémy, sny, módne trendy.
si in, alebo možno iný. Pre všetkých, ktorí sú teen, vysielanie Som iný, som iný. Snažíme sa zasiahnuť všetky generácie, teda od tých najmenších až po dospelých a starších. A keďže je toto kresťanské rádio, nie je vylúčené, aby ho počúvali všetci, teda nie iba kresťania, ale aj tí, ktorí majú rád dobrú hudbu a ktorí iste si môžu nájsť niečo pre seba. Na ktorom vysielaní spolupracujete? Na vysielaní pre tínedžerov je to vysielanie Som iný, som in. Teda cieľová skupina sú tínedžeri, pretože ja osobne som nie tak dávno bola jednou z nich a pamätám sa veľmi dobre, ako je to hľadať odpovede na nejaké otázky, mať dilemy v hlave a nikto vám s tým nemôže pomôcť. Zamerali sme sa spolu s kolegyňou na túto cieľovú skupinu, pretože práve nejako sa mi zdá, že práve oni najviac odpovedí hľadajú. Akže máte o to záujem, sledujte naše vysielania na www.radioradosť.com a buďme spolu tí, ktorí budeme šíriť tú radosnú zvesť, radosné evanjelium. Radio Radosť 24/7. Aké vzácne sú mi Tvoje myšlienky, ó Bože, aký nesmierny je ich počet. Ak ich spočítam, viac ich je ako piesku. Keď sa prebudím, ešte vždy som s Tebou. Evanjelický kalendár je neoddeliteľnou časťou takmer každej slovenskej domácnosti vo Vojvodine. Pre mnohých má veľký význam z viacero aspektov. Kresťanstvo má svoje dejiny, kde do kalendára sú dávané mená, ale mnohí častokrát nevedia, že tie mená vlastne sa vtesnali do toho kalendáru na ten spôsob, že prvotná cirkev predovšetky martyrium schváľovala, znamená to mučenickú smrť daných, odaných Kristových, či učeníkov, apoštolov, alebo samozrejme neskôršie vyznávačov. Prvotná cirkev toto mala vo veľmi vysokú hodnotu vlastne týchto ľudí, lebo v tom čase vlastne pohanstvo oslavovalo narodeniny. Kresťanská cirkev neoslavovala narodeniny, oslavovala ten martyrium, teda martyrium bol automaticky narodenie toho človeka do nového života. A tak sa vtesnávali do tých dátumov na ten deň, ktorý samozrejme sa stalo to, tá mučenická smrť dotyčný, ako mučeník Štefan, napríklad prvý mučeník kresťanstva a ďalší. Po reformácii roku 1517, keď bol rozkol v západnej cirkvi, mnohé kresťanské mená boli pridané do kalendára, ako napríklad meno kresťanského mučeníka Jána Husa a ďalšie. Takým spôsobom nastali ďalšie formy kalendára. Dnes máme nejaké divné veci, že chceme do toho vsúvať, modernizovať to. Pán senior Andrášik to robil dlhé roky po pánu farovi Pagáčovi, aj on tiež veľmi malej miere toho mal, znamená vsúvanie mien do toho kalendáru. Až v 2002. sa zjavilo strašný záujem o to, aby sa nejaké nové mená vymyslili a vtesnali sa do kalendáru. Pán senior Andrášik sa držal princípu, ktorého sa aj my dnes držíme, to je teoreticky a prakticky možné vtesnať do nášho kalendáru mená, ale len pod tú podmienkou, ak sa nachádzajú v slovníku Slovenskej akadémie vied, tak majú slovenský pôvod. Toto je hlavné pravidlo, podľa ktorého sa to narobí. Aj keď v minulosti kresťania neoslavovali narodeniny, ale si pripomínali úmrtie kresťanov, v súčasnosti je to inak. V našej tradícii je zaužívané, že starí ľudia to vedia, že povedia, zvyknú povedať vlastne, že si priniesol meno. Teda človek, dieťa, ktoré sa narodí na ten deň, tak mu dajú to meno. Dnes mladé generácie to už nepoznajú, alebo to jednoducho ignorujú, chcú byť moderní, postmoderní, alebo jednoducho ultramoderní. Takže v tom im nikto neprekáže, to si môžu, ale jednoducho tieto princípy nemôžu premeniť. Thank you.
Hospodin je kráľom. On priodel sa velebou, Hospodin priodel a opásal sa silou. Upevnil svet, aby sa neklátil. Prepevný je trón tvoj od počiatku, ty si od večnosti. Na skutky Hospodinove sa chcem rozpomínať. Áno, rozpomínať sa na tvoje pradávne divy. O každom tvojom diele hlbať, o tvojich skutkoch rozjímať. Koncert Čas radosti svojrázným spôsobom obohatil zimné obdobie sviatkov. Ústrednou náplňou koncertu bol vokálno-instrumentálny prednes cirkevných spevokolov, zmiešaného staršieho cirkevného zboru, ktorý nacvičila Anna Crveniová a mládežnícky spevokol Agape pod vedením Milinky Sklabinskej. O krajší umelecký zážitok sa postarali Marek Stupavský hrou na organoch, solisti Ivanovičovci a iní. Koncert je, ako vieme, koncert radosti, čas radosti, tak sa naš aj naziv tohto koncerta sme si dali po našej vianočnej pjesni. A proste je to ešte, aby sme sa spamentali na to, že oslavujeme deň, keď sa narodil náš Ježiš. Takže proste to je zveličať ešte tie oslavy vianočné a tak. Si vyplniť srdcia naše. Teda Vianoce sú sviatkami lásky. Lásky Božej k človeku, lásky človeka ku človeku a lásky človeka ku sebe samému. Teda jedna univerzálna dimenzia lásky sa oslavuje na Vianoce. A tak i tento koncert, ktorý sme zaradili do tzv. Vianočného kruhu sviatkov, deň pred samotným ukončením vianočných sviatkov, ktorým je sviatok zjavenie sa Krista Pána Mudrcom, čiže sviatok troch kráľov, tak takto zaramcovaný tento koncert do tohoto ovzdušia vianočného, novoročného, má za úlohu nás duchovne obohatiť, otvoriť nám tie nové horizonty poznania ľudského poslania na tomto svete, že človek je človekovi darom, tým najväčším vianočným darom pre nás je samozrejme Spasiteľ. A tým ďalším darom sme jeden druhému takými darčekmi. A i koncert chce v
tomto zmysle nás podnietiť k takémuto uvažovaniu, k takémuto svetonázoru, takémuto ideálnemu pohľadu na ľudský život. Teší ma, že tak nejakým spôsobom dozrela chvíľa na to, aby som sa aktívne zapojila aj do Novosadského zboru, pretože vlastne tu bývam, tu žijem, tu pôsobím a že sa to stalo tak nejako aj spontánne a hovorím, takže prišla tá chvíľa, kedy aj ja môžem nejaké svoje odborné zručnosti, odborné skúsenosti, ktoré som hlavne nadobudla na Akadémii hudobného umenia v Bratislave, ponúknuť alebo prispieť tomuto cirkevnému zboru, aby aj takýmto spôsobom sa vlastne chválil Hospodin a aby sme všetci ďalej pracovali. To, čo je podstatné, je, že vlastne tu na, ja som prišla už na jednu veľmi kvalitnú prácu, ja teda nadväzujem na jednu veľmi kvalitnú prácu a tu sú speváci, ktorí sú hudobne vzdelaní, ktorí sú chtiví, ktorí sú motivovaní a s ktorými naozaj nebolo ťažko za krátky čas pripraviť, dovolím si povedať, náročný repertoár. Ja si želám veľa zdravia pre všetkých nás, Božieho požehnaní a keď budeme mať to, vytrváme potom aj s tou našou vôľou, aby sme tu čím viacej mladého sveta v Novom Sade zozbierali našich Slovákov, evanjelíkov, aby prišli medzi nás, aby si s nami zaspievali, oslavovali tieto naše sviatky, velebili Pána Boha, takže hlavne to si želám. Hospodin je môj pastier, nebudeme mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie a k vodám osviežujúcim ma privádza. Jeden je totiž Boh, jeden je totiž prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. Ako hovorí Božie slovo v prvom liste Timoteovi, ktorý dal seba ako výkupné za všetky, ako svedectvo vo vopred určenom čase. Teraz, keď máme voľný prístup k nemu, priblížme sa mu a on priblíži sa k nám.